Dobrý večer a vítajte pri novom spravodajstve, kde vás budem sprevádzať programom Zatiaľ čo vy spíte. Dnešný film je Rec z roku 2007, natočený ako found footage z pohľadu reportáže. Zoberte si teda mikrofóny a akcia! Začíname samotným začiatkom reportáže, kde spoznáme Angelu, ktorej budem hovoriť Angelika. Muy buenas noches, les habla Ángela Vidal. V programe Zatiaľ čo vy spíte strávi nočnú šichtu s hasičmi. Angelike je ukázaná ich jedáleň, kde spia, čo robia, aj vyskúšaný ich oblek. Zvrat ale príde, keď im príde tiesňové volanie. Angelika ide s nimi do bytovky, kde je na prízemí zhromaždených pár obyvateľov. Oni asi iba narazili na stred bytovej schôdze. Policajt ich zavedie do bytu na 3. poschodí, kde nejaká pani spadla a bol počuť strašný rev. Ty kokos, babka možno iba fajči a chcela si zavolať pomoc. Kokos, pani jaká romantička, daj pozor, aby to manžel nezistil. Pokúsaného policajta znesú dole, kde je cez matné sklo na dverách vidieť policajné sirény, von sa im ale dostať nejde. Druhý policajt má fóbiu z kamerovania. Por favor, deja ya de grabarte una puta vez. Angelika ho ale rýchlo vypne. Skúsia otvoriť dvere. OK, tak policajt, o ktorom som vôbec nevedel, spadol z neba a hore je opäť krík. Za mňa čas ísť domov. Otvoria tieto pofiderné garážové dvere a nachádzajú tam pervity. Nerobím si srandu, sú tam ďalšie zavreté dvere. Však len počkaj. Je tu ešte jedna možnosť, a to zobrať náhradné kľúče od kabinetu upratovačky a skúsiť východ tam, tak bežte. Ranených prenesú do tej akože garáže a tento ešte dýcha. Koko, ja som taký cuclek veľký asi ešte nevidel. Angelika robí interview s obyvateľmi. ¿Tú vives con quién? Con mi mamá, con mi papá y con mi perro Max. Táto sa prosím pekne ešte aj volá Jennifer, však len ty počkaj. Policajt dostane info zvonku, že k ním príde zdravotiak, aby zobral všetky vzorky krvi, keďže vnútri možno infekcia. Ak tie vzorky výjdu dobre, budú môcť odísť, no keď tam ten zdravotiak príde. On je prosím pekne celý v skafandri a keďže nikto nič nevie, čo sa deje, oni si musia pripadať ako debilní. Ten, čo má skafandra, čo sa ide potapať? Policajti a hasiči majú tajné stretnutie a nechcú byť nahrávaní. Verím ale, že kolegyňa nájde riešenie a tak jej predávam slovo. Mira, ahí. Pablo, coño, ¿qué ves? Keby si ho nehala, možno by ti aj povedal. Jeden ale z lôžka sa preberá a pokúše muža a tak všetci ostatní odchádzajú, keďže... Keby ste si z neho brali príklad, mohli ste byť už dávno vonku. Konečne sa ale dozvedáme aspoň na takých 50%, čo sa vlastne deje. Recibimos un aviso de un veterinario a que le había llegado un perro afectado por una infección desconocida. El perro se llamaba Max. Takže to je z čokolatej maličkej, mám pravdu? Si eso es así. Mami? Rozmysli, či mi nedáš cukríky, ty mrcina. Policajt, hasič a kameraman idú do pôvodného bytu na 3, kde pani ľúbezná už není. Ešte, že policajti sú profesionálni a nič ich nerozhodí. Toto začnem praktizovať vždy, keď pojem nakúpiť. Všade panuje totálny chaos, pretože zľavomati otvorili nejakú garáž a snažia sa dostať von. Angelika, kameraman, hasič, tento pán a zdravoťák sa dostali do bezpečia jedného bytu. Pán obyvateľ ešte vie o jednej ceste von, a to cez pivnicu. Je tak? Me han mordido. Škoda, že sú všetci v tomto filme až moc obozretní. Podľa schránok zistia, kde býva správca, ktorý má kľúče od pivnice. Škoda, že to je na najvyššom poschodí. Nezabudnite si dávať pozor.
A keďže ženy držia spolu, pani napáda iba Angeliku. V byte hľadajú kľúče a nakoniec ich aj nájdu, no policajt, čo strážil zvonku, má trošku iné problémy. Utečú do bytu ešte vyššie, kde nachádzajú novinové články o posadnutom portugalskom dievčati. Nachádzajú rôzne dokumenty, skúmania a zvukové nahrávky, ktoré, ale keďže my nič nevieme, nedávajú vôbec zmysel. Preskúmavajú byt a narazia na Povalu, teda ona skoro narazí do nich. A samozrejme nakuknú. Vidia siluetu nejakej postavy. Čo keď tak chce ona iba vyspať a vy rušíte nočný kľud? Zase týchto zasraní by sa vlezú. Kde ste? Celé vám to tu dovysvetľujem, keďže hen to nebolo celé vysvetlenie. V podstate, dievča Tristana, keď bola posadnutá, Vatikán poslal otca Albelda, aby ju skúmal. On zistil, že celé posadnutie je nejaký enzym, ktorý sa prenáša hlavne slinami. A prosím pekne, posadnuté, teda tieto nakazené, potkany sa dostali von a pokúsali toho čoklatej mrciny. Ty mrcina, ja stávam ráno o 6:00. Späť k Angelike, prosím vás, čo sa tam deje? Haló? Angelika má možno problém so spojením. Tak to by bolo z tejto relácie všetko a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní, zatiaľ čo vy spíte.